Amen. Viete, keď mám rozprávať o Bohu, mojom Bohu, ktorého milujem a ktorý ma miluje, a mám rozprávať o ňom ako silnom a mocnom, mňa to nadchýňa jednoducho, mňa to fascinuje, pretože to sú ohromné charakteristiky, krásne, naozaj veľmi mocné charakteristiky nášho Boha. Kto je ako môj Boh? Mnohí z prorokov, mnohí ľudí, ktorí zakúsili silnú prítomnosť Pána, boli premenení Ježišom, živým Kristom, tak môžu povedať spolu so mnou, kto je ako môj Boh? Kto je ako môj Boh? Kto sa mu vyrovná? Kto sa vyrovná kráľovi kráľov? Mocnému, silnému Bohu. Amen, bratia a sestry, tento večer nech znieje ako to kladivo, ktoré sme zdvíhali, niekto búcha po tých našich múroch, aby naozaj bolo cítiť, vnímať, že náš Boh, ktoré sme uverili, je veľký, je mocný a silný. Lebo sa mi páči vždy aj tak hovoriť, že môžeš mať silnú vieru v malého Boha alebo malú vieru v silného Boha. Vyber si ty. Ja chcem skôr tú druhú, že malú vieru v silného Boha. Pretože On je objektom, On je cieľom mojej viery. Nie je tá viera samotná cieľom mojho života, ale cieľom viery je sám Boh. Amen. Tak poďme si ho zväčšiť, toho nášho Boha. Poďme mu dať naozaj tú úctu a slavu, ktorá mu patrí. A naozaj náš Boh je silný. A viete, ktorá je najväčšia Božia sila? Ktorá je najväčšia Božia sila? No predsa láska. Ak si povedal láska správne, áno. Ak môžeme charakterizovať a máme charakterizovať Boha, ktorý je silný, tak ho charakterizujeme, že to je Boh, ktorý je láskavý. Boh, ktorý je láska. Áno, láska. Božia láska je silná a nesmierne obdivhodne silná. Judita to vyspievala dokonca. Jeho láska je obdivhodne silná. Áno, Božia láska je silná. Najväčšia Božia sila, najväčšiu Božiu silu, ktorú mohol náš Boh preukázať, je to, že nás miloval. A miloval až do krajnosti. Áno, láska ide až do krajnosti, tá Božia predovšetkým. Amen. Amen. Láska dokáže mnoho vecí, to vieme veľmi dobre v našom živote však. Vieme veľmi dobre, že aj láska v nás robí veľmi veľa vecí, ale tá Božia láska dokáže naozaj zázraky. A náš Boh Otec v Ježišovi Kristovi, ktorý je stelesnením výrazy lásky Božej, môže povedať, že ukázal na zázraky, ako On môže a dokáže robiť zázraky. Áno, Božia láska, povedz to spolu so mnou. Áno, tvoja láska, môj Boh, tvoja láska dokáže zázraky v mojom živote. Amen. Amen. Náš Boh, ktorý nás miluje, skrze túto silu nás zachránil. Vykúpil nás, zachránil, vytrhol nás z jamy, z hrôzy, vďaka láske. Láska je tá sila, ktorá zostane až do konca. Keby som mal, hovorí 1. Korinským 13. kapitola, keby som mal poznanie, keby som mal vieru, ako neviem čo, ale lásky by som nemal, bol by som prázdny. Bol by som prázdny, bol by som bez síly, bol by som bez toho, čo sám Boh žije v sebe, bez lásky. My sme premieňaní, priatelia, sme premieňaní na obraz Boží práve skrze lásku. Ako sa pripodobníš Bohu samotnému, ak nie skrze lásku? Touto silou sa premeníš. Chce sa premieňať v tvojom živote? Miluj, ako ťa Ježiš miluje. Amen. Táto sila ťa premení, táto Božia sila, ktorá sa preukázala v Ježišovi Kristovi, lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Amen. A táto láska, Kristova láska, táto sila Božia nás ženie. Ženie, nás tlačí, hovorí Božie slovo. Úžasné Božie slova, ktoré máme. Viete, nie je nič ostrejšie ako Božia láska. A nič zároveň jemnejšie ako Božia láska. Nie je nič ostrejšie. Naozaj, jeho láska prenikne. Jeho láska prenika. Božia láska prenikne do tých najtemnejších oblastí nášho života. Prenika do našich srdc.
A prenikne až tak, že chce, až tak do môjho srdca prenikla jeho sila, jeho láska, že sa ma zmocnila. Amen. Jeho láska sa ma zmocnila. Jeho láska je silná. Jeho láska zmenila môj svet. Je to Božia sila, priatelia. A jeho nič nie je tak jemnejšie, ako som povedal, ako Božia láska, ako Kristova láska. Jemnejšie. Keď hovorím jemnejšie, znamená, že jeho láska vzbudila vo mne obdiv. Jeho láska vzbudila vo mne úžas. Wow. Sila Božej lásky je jemnejšia ako akýkoľvek hodváb na tomto svete. Alebo čokoľvek, akýkoľvek dotyk, ktorý by si mohol zakúsiť na svojom vlastnom tele. A zároveň nie je nič tak bláznivé ako Božia láska, však? Nie je nič tak bláznivé ako tá Kristova láska. Jeho sila je bláznivá. Povedz to spolu so mnou, neboj sa to povedať. Tvoja sila, Ježiš, je bláznivá. Je bláznivá tvoja sila, jeho láska. Čo to znamená, že jeho láska je bláznivá? Že našla spôsoby, ako riešiť, ako sa priblížiť, ako sa zmocniť, ako to vyriešiť a tak ďalej. Toto je Božia láska, ktorej sme uverili. Toto je sila, ktorá pôsobí v nás, veriacich, bratia a sestry. Poďme posilňovať teda naše srdcia touto láskou, ako hovorí Božie slovo. Poďme sa posilňovať. Láska nesmie vychladnúť, Matúš 24, pamätáte sa? Láska nesmie vychladnúť, táto sila nesmie opadnúť v nás. Čokoľvek vlasy môžete strátiť, áno, ale lásku nie, hovorí Božie slovo. A druhá vec, hovoríme o Božej sile, hovoríme o Božej moci. A teraz sa poďme natknúť Božou mocou. Ja vás chcem natknúť Božou mocou. Viete, ktorá je Božia moc? Viete, aká je najväčšia Božia moc? A vám pomôžem. Vzkriesenie, správne, ak ste to povedali. Výborné. Vzkriesenie je najväčšia Božia moc. Ak najväčšia Božia sila je láska, najväčšia Božia moc, ktorú mohol preukázať náš Boh, aký je mocný, tak čo urobil? Skriesil Ježiša z mŕtvych. Amen. Natkni sa spolu so mnou. Amen. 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 Svätý Pavol vo Filipanom 3. kapitole hovorí v 10. verši, aby som poznal moc jeho vzkriesenia. Všetko som zanechal, všetko pokladám za odpadky, len aby som poznal moc jeho vzkriesenia. Žehnám ti, aby si bol v tejto moci, aby si veril Bohu, ktorý je mocný, veril Bohu, ktorý kriesí z mŕtvych a kriesí mŕtvych. Amen. Aby si veril Bohu, ktorý je silný, ktorý ťa miluje a ktorý je mocný, ktorý ťa kriesí k životu. Amen. A naplňaj teda túto svoju vieru. Naozaj ťa vyzývam, naplň svoju vieru týmto zmŕtvych staním. A ona sa stane mocnou a pevnou v tvojom živote. Tu sa rodí tá moc aj našeho života, priatelia. Tu sa rodí tá moc. Naozaj centrom viery aj našeho života je zmŕtvych stalý Kristus. A keď hovorím zmŕtvych stalý, táto moc znamená, že Ježiš žije. Lebo kto má moc mŕtvych stania, žije. A to je tá moc v nás. To je tá Božia moc, ktorú mám v sebe. To znamená, že som plný života. Amen. Plný života. Amen. A okrem toho, že som plný života, priatelia, zoberiem teraz toto kladivo. Moc mŕtvych stania sa prejavuje v tom, že si plný života a moc kresenia sa prejavuje v tom, že si víťaz. Lebo skresenie znamená víťazstvo. Amen. Amen, si víťaz. Si víťaz, ako Boh je víťaz. Ak je Boh mocný, tak je víťaz. Ak je Boh najmocnejší, tak nie je väčšieho víťaza nad neho. Amen. To je jeho moc. Kto sa mu vyrovná? Kto sa vyrovná nášmu Bohu? Byť kresťanom, teda vás chcem pozbudiť. Byť kresťanom
znamená začať od síly lásky a moci vzkriesenia. A chceš opäť a znovu nabrať na novom živote, tak začni u síly lásky a moci vzkriesenia. Vyzýva ťa k tomu duch Boží, ktorý je duch lásky, ktorý je duch moci a vzkriesenia. Amen. A teda zakončíme tento večer možno týmto krásnym znovu, s týmto krásnym Božím slovom, a je to z listu Efezanom 6. kapitole 10. verša. Opäť a znovu Pavol hovorí a vyzýva každé jedno z nás, upevňujte sa v Pánovi a v síle jeho moci. Priatelia, bratia a sestry, upevňujme sa. Upevňujme naše životy v síle jeho moci. V síle lásky a v moci vzkriesenia. Amen.